Zdravíčko, predtým, než sa pustíme do creepypasty, chcela by som vám povedať dve veci. Poprvé, creepypasty budú vychádzať každú nedeľu, takže sa nemusíte báť, že keď tu celý týždeň nič nepridám, že nič nevidia a kanál je mŕtvy. Po druhé, zúčastním sa Birkeho zrazu v Bratislave. Bude to buď 9. alebo 10. decembra a zrejme pôjdeme na vianočné trhy alebo tak. Presný dátum ešte nemám, pretože Birke sám nevie, že kedy to bude. Myslím, že to je všetko. Prajem vám príjemnú adventnú nedeľu a pekný zvyšok dňa. Mladá žena z mesta sa vydala za muža z inej časti krajiny. Bol to dobrý chlapík a vychádzali spolu. Bol to však jeden problém. Každú noc chodil plávať do rieky. Občas bol preč celú noc a manželka sa sťažovala na svoju osamelosť. Pár mal dvoch synov. Hneď ako sa chlapci naučili chodiť, otec ich učil plávať. A keď boli starší, každú noc s ním chodili plávať do rieky. Často tam ostávali celú noc a žena bola sama doma. Po nejakej dobe sa začala chovať zvláštne, aspoň podľa toho, čo hovorili susedia. Povedala im, že jej manžel sa mení na aligátora a že sa to pokúša naučiť aj chlapcov. Všetci hovorili, že na tom, že otec bráva svojich synov plávať, nie je nič zlé. Bolo to normálne. A aligátory v okolí žiadne neboli a každý to vedel. Jedného skorého rána žena pribehla do mesta smerom od rieky. Bola úplne premočená a zo šiat jej kvapkala voda. Povedala, že sa ju jeden veľký aligátor a dvaja menší snažili stiahnuť do vody a nutili ju jesť surové ryby. Označila ich za svojho manžela a dvoch synov. Vraj sa ju snažili prinútiť, aby s nimi žila, no podarilo sa jej utiecť. Jej lekár rozhodol, že sa zbláznila a na nejakú dobu ju umiestnil na psychiatriu. Potom jej manžela alebo deti nikto nikdy nevidel. Jednoducho sa vyparili. Ale z času na čas rybári hovoria o aligátoroch, ktorých videli v noci v rieke. Jeden veľký je nasledovaný dvoma malými. Väčšina ľudí hovorí, že si to rybári iba vymýšľajú. Každý predsa vie, že tam žiadne aligátory nie sú.